Dobrý deň, dneska sa budeme rozprávať o našom novom produkte CryptoMix Plus. Týmto posúvame naše investovanie na omnoho vyššiu úroveň, pretože vaše kryptomeny, ktoré už držíte v CryptoMixe, dokážu pracovať ešte efektívnejšie. Vďaka stakingu generujete dodatočné odmeny, pričom vaše portfólio zostáva nezmenené, bez presuvov, bez dodatočnej správy či komplikácií. Môžete si to predstaviť ako akcie, ktoré vyprácajú dividendy. Staking generuje kryptodividendy bez ohľadu na to, či krypto rastie alebo stúpa. Pre koho to je? No je to pre každého, kto už investuje cez CryptoMix a nezáleží na tom, či pravidelne sporíte alebo máte jednorázový vklad. Staking automaticky každý mesiac zvyšuje hodnotu vášho portfólia. A to až tak, že za odporúčané investičné obdobie 5 rokov dokáže zvýšiť hodnotu portfólia aj o 30 či 50%. Čo to vlastne je ten staking? Je to proces, pri ktorom kryptomeny podporujú blockchain, respektíve sieť, ako napríklad Ethereum. Staking prispieva k overeniu transakcií na sieti Ethereum, čím sa zvyšuje jej bezpečnosť, likvidita a efektivita. No a za túto prácu Ethereum vypláca odmenu. Problém je, že na priamy staking potrebujete 32 Ethereum, čo je teraz 120 000 eur. Nie každý toto má na peňaženke. Tým, že portfólio CryptoMix má pod svojou správou o mnoho viacej ETH, každý z vás môže jednoducho staking využiť s minimálnou sumou. Pri stakingu je dôležitá voľba spoľahlivého poskytovateľa. My v Okazio ideme tou bezpečnejšou cestou, vybrali sme iba tie kryptomeny a iba tých partnerov, ktoré sú dostupné u poskytovateľa úschovy, ako nášho depozitára, ktorý nám už aj tak stráži CryptoMix. Staking sa neustále zlepšuje a vyvíja a v budúcnosti veríme, že budeme schopní bezpečne stakeovať všetky kryptomeny. Čo vlastne získate s CryptoMixom? Jednoducho z CryptoMix Plus budete zarábať dvakrát. Prvýkrát počas rastúcej ceny krypta plus ešte aj z dividendy krypta ako takého. Som milo prekvapený, koľko klientov si už zaplo CryptoMix Plus. Ak ste tak ešte nespravili, stačí sa prihlásiť do vášho účtu a kliknúť na tlačidlo aktivovať. Ďakujem.